U Peugeotu nemůžeme začít jinak, než u faceliftované 2008. Dělám si srandu, tohle je samozřejmě dakarský speciál, který vyhrál letošní Rallye Dakar. Ale ten model, o kterým jsem mluvil, je v útrobách stánku a už tam u něj čeká Rasto, aby vám ukázal, co je nového na Peugeotu 2008. Nič. Na prvý pohľad by sa tak mohlo zdať, ale je to svetová premiéra faceliftovaná 2008. Ona, keď sa na prvý pohľad pozriete, je viac SUV a dnes čím viac SUV, tým lepšie. Ale možno z takého bočného pohľadu vidieť, že čelná maska je od hrany kapoty vytiahnutá viac dopredu. To auto by malo spredu vyzerať svalnatejšie a stiahnuté brucho. Samozrejme pribudli masívnejšie lemy blatníkov, špecializovali sa inak výbavy, vnútro vyzerá luxusnejšie alebo malo by byť také hutnejšie. Celkovo 2008 naberá taký nový, druhý dých a čo je možno zaujímavé, bude možné vo viacerých krajinách lepšie využiť verzie s grip kontrolom než doteraz, najmä čo sa týka homologácie pneumatík. Takže to by mohlo byť zo stánku Peugeotu všetko. Nie, je tu väčšia svetová premiéra a aj pre nás dôležitejšia. Jednoznačně největší hvězdou na stánku Peugeotu je model Traveller. Je to velké rodinné MPV až pro 8 lidí a dalo by se říct, že je to takový levnější multivan pro masy. Neznamená to ale, že by byl Traveller horší. Naopak, design je velmi povedený, mně se líbí a vevnitř se skrývá velká praktičnost, prostornost a chytré řešení. Presne tak, ja som sa zameral na všetky praktické detaily a priestorové podmienky. Prvé, čo sa mi páči, že Traveller aj v tom základnom rázvore náprav ponúka miesto pre dve rady sedadiel vzadu a to miesto je, dá sa povedať, plnohodnotné. Tiež som sa venoval detailom a asi najviac ma potešila práca, manipulácia so sedadlami. Mám s tým svoje skúsenosti z rodinných aj firemných aut, ktoré denne používame. A takto jednoducho sa nemanipuluje ani s jedným sedadlom v rámci konkurenčných aut. Teraz jednoducho takto odistím, zoberiem. A čo je podstatné, nemusím nič dopasovávať v tých kolejničkách. Jednoducho tam sedadlo položím a to funguje. Čo je tiež zaujímavé, nielen priestor, ale napríklad aj stolíky. Sú vyrobené z takého hrubšieho plastu. Nepôsobí to tak, že by to mali moje deti každú chvíľu odlomiť. No a ešte sa môžeme pozrieť dozadu na priestor na zadných sedadlách, ktoré sú taktiež posúvateľné veľmi ľahko. Je tu dosť miesta nad hlavou, na nohy a čo sa mi ešte páči, to je spôsob ventilácie, kedy sú výduchy vyvedené ponad sedadlá až dozadu. To býval taký neduch aut tejto kategórie, že ste mali problém s čerstvým vzduchom v oblasti hlavy. No a teraz ma zaujíma, či toto auto je nielen rodinné, ale aj šoférské. Popravdě je, protože velký neduch těch předchozích osobních verzí dodávek byl ten, že se sedělo hodně nahoře, interiér byl téměř beze změn a vlastně člověk měl pocit, že řídí jenom dodávku s větším množstvím sedadel. Tady už pozice sedačky, kterou lze dát hodně dolů, jako v osobním autě, mění ten náhled na to auto. Je tady displej, na parkování můžete mít parkovací kameru, zajímavý ovladač robotizované převodovky. Peugeot Traveller má zároveň i systém grip control a ta přístrojová deska je v celku sympaticky udělaná, strohá, čistá, s minimem tlačítek. Traveller bude mít pod kapotou šestici motorů, budou to dieselové motory, maloobjemové s objemem 1,6 litrů s výkonem 90 až 130 koní. A myslím si, že je to veľký posun vpřed. A tohto názoru som aj ja. Všimol som si tesnenia, vypracovanie. To je na pomery dodávok veľmi slušné, alebo teda osobných aut takejto kategórie. A toto je, myslím si, za všetko. Zvuk pri zatvorení dverí. To už nie je ako vráta na dodávke.